Pozdravujem vás, priatelia. Blížia sa krásne zimné sviatky, oslava zimného slnovratu, kračúň. A pri tejto príležitosti radi obdarovávame svojich blízkych. Ak chcete darovať niečo hodnotné, prírodné a vyrobené šikovnými slovenskými rukami, značka Pohán je tu práve pre vás s nadčasovými kúskami odevov a bytových doplnkov z prírodných materiálov. S nákupom darčekov nečakajte až na poslednú chvíľu. Ak sa obávate, že netrafíte správnu veľkosť, máme pre vás dobrú správu. Vymeniť veľkosť bude možné až do 15. januára 2024. Táto možnosť predĺžené lehoty na výmenu sa týka všetkých objednávok a nákupov v novembri a decembri. Výmena je možná za inú veľkosť alebo aj za iný tovar. Samozrejme, všetci chceme toho pred sviatkami stihnúť čo najviac, aby sme si užili pohodu v rodinnom kruhu. Vyberte si teda z našej ponuky už teraz a všetko stihnete v príjemnej predsviatočnej atmosfére bez honu a stresu. Informácie ohľadom výmeny tovaru nájdete na stránke www.pohan.sk.